Keď si kúpite látku na meter, predávač odmeria pomocou meradla presne toľko, koľko ste chceli. Keď si objednáte náhradný diel s toleranciou 1 mm, výrobca vie, čo to znamená a teda, že priestor na chybu je extrémne malý. A keď GPS satelit určuje vašu polohu s presnosťou na pár metrov z výšky 20 000 km, funguje to preto, lebo celý svet sa dohodol na tom, čo je meter. Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Dovolená chyba. Moje meno je Peter a tento podcast vám prináša Slovenská legálna metrológia. Toto je podcast Slovenskej legálnej metrológie. Dovolená chyba. Dnes sa pozrieme na to, ako sa svet, alebo aspoň tá časť, čo používa metrický systém, dohodla na tom, čo to ten meter vlastne je. Dohoda to však nebola jednoduchá. Trvalo až 200 ročia, kým sme sa dopracovali k definícii, ktorá naozaj funguje. Ale pekne od začiatku. Meter vznikol v čase francúzskej revolúcie. Francúzski vedci chceli jednotku dĺžky, ktorá by nebola viazaná na žiadneho kráľa a jeho končatinu, nakoľko palce a stopy mali rôzne miery v závislosti od miesta, kde sa používali. V roku 1793 rozhodol Národný konvent. Meter bude 10 miliontina vzdialenosti od severného pólu k rovníku, meraná pozdĺž 0. poludníka prechádzajúceho Parížom. Príde vám to rovnako zložité ako mne? Jean-Baptiste Delambre a Pierre Méchain sa od roku 1792 do roku 1798 zaoberali presným geodetickým meraním úseku medzi Dunkirkom a Barcelonou, aby z neho vypočítali dĺžku celého poludníka. Výsledkom ich merania bola platinová tyč, teda prvý etalón metra, uložená v Paríži. Neskôr sa však ukázalo, že meranie malo drobnú chybu. Etalón metra bol asi o 0,02% kratší, ako zamýšľali. Ale vedci sa rozhodli chybu neopravovať, dôležitejšia bola jednotnosť než absolútna presnosť. Tento podcast vám prináša Slovenská legálna metrológia, váš spoľahlivý metrologický partner. V roku 1889 nahradila platinu presnejšia platinovo-iridiová zliatina v tvare charakteristického X profilu, ktorý zabraňoval ohýbaniu. Mimochodom, profil tohto etalónu sa stal logom Slovenskej legálnej metrológie. Tento etalón sa používal až do roku 1960 a vtedy prišla veľká zmena. Meter bol predefinovaný cez vlnovú dĺžku oranžovej spektrálnej čiary kryptónu 86, presne 1 650 763,73 vlnových dĺžok vo vákuu. Poprvý raz v histórii etalón dĺžky nezávisel od žiadnej fyzickej tyče. Táto definícia však platila najkratšie, a to len 23 rokov. Od roku 1983 platí definícia, ktorá sa používa dodnes. Meter je dĺžka dráhy, ktorú svetlo prejde za 1/300 miliontinu sekundy. Rýchlosť svetla vo vákuu je absolútna konštanta prírody a teda C sa rovná 299 792 458 metrov za sekundu. Meter teda závisí od sekundy a sekundu realizujú atómové hodiny. Obe jednotky sú teda navzájom previazané. Ako sa však meter realizuje v praxi? Pomocou laserovej interferometrie. Monochromatický laserový lúč sa rozdelí, jedna časť putuje k pohyblivému zrkadlu a odráža sa späť. Obe časti lúča sa potom opäť spoja a interferujú a tam, kde sa vlny stretnú vo fáze, vzniká svetlý pruh svetla a tam, kde v protifáze tmavý. Každý taký pruh zodpovedá polovici vlnovej dĺžky laserá, teda približne 316 nanometrov pre bežný helium-neónový laser. Počítaním týchto pruhov vieme merať dĺžky s relatívnou neistotou až 10 na -11, teda s presnosťou, pri ktorej by sme zmerali vzdialenosť Bratislava-Košice s chybou menej ako 0,5 mm. Slovenský metrologický ústav prevádzkuje interferometrické laboratórium, kde kalibruje dĺžkové etalóny pre slovenský priemysel a laboratóriá. A takýmto laboratóriom disponujeme aj my na Slovenskej legálnej metrológii.
Preto, ak máte otázky ohľadom vašich meradiel, neváhajte nás kedykoľvek kontaktovať. Viac informácií nájdete na www.slm.sk. Presnosť dĺžkových meraní má priamy ekonomický a bezpečnostný dopad. V automobilovom priemysle sa tolerancie pohybujú v mikrometroch, teda tisícinách milimetra. Komponent, ktorý je o 5 mikrometrov väčší, sa jednoducho nezmestí do zostavy. V stavebníctve môže nepresnosť milimetrov pri základoch prerásť do centimetrovej odchýlky na vrchole budovy a spôsobiť napríklad tepelné úniky či iné potiaže. A úplne na opačnom konci spektra, tranzistory v moderných procesoroch majú rozmery 3 až 5 nanometrov, to je menej ako 20-násobok vlnovej dĺžky viditeľného svetla. Ich výroba by bola nemysliteľná bez nanometrovej meracej techniky, ktorá stojí práve na definícii metra. Meter nie je len čiarka na pravítku, je to dohoda civilizácie, zaznamenaná v rýchlosti svetla, ktorá je rovnaká kdekoľvek vo vesmíre. Toto je podcast slovenskej legálnej metrológie. Dovolená chyba. Od parížskych geodetov, ktorí merali poludník v 18. storočí, po laserové laboratória dnes. Celá táto cesta viedla k tomu, aby bol každý milimeter na Slovensku rovnako dlhý ako každý milimeter v Japonsku alebo v Brazílii. A čo si povieme na budúce? O jednotke času, sekunde a prečo by bez nej vaša GPS navigácia stratila polohu o 10 km denne.